Joey, tu Skin a Sagan. A to bude prvé kolo a hneď potom sa odbehnú prezlieť a výjdu nepretržite hneď v zápätí v ďalších modných kolekciách značky Happy2B a bizutka.sk. Skrátka, dievčatá, to bude mať hneď na úvod ťažké, pretože sa vám predvedú vlastne v dvoch modeloch a budú sa musieť vystriedať a stihnúť sa prezlieť. Takže vám je jasné, že najlepší flek by bol teraz tam vzadu prezliekaný. Ale vy ste tu vpredu, ale myslím si, že neodlutujete. Poďme si predstaviť 14 finalistiek súťaže Fotomodelka Európy Slovakia 2014. Dievčatá sú pripravené, pevne verím, že aj vy. Želáme vám krásny večer, hodný devín a poďme sa pozrieť na 14 finalistiek súťaže Fotomodelka Európy Slovensko 2014. You
Thank you.
Polo 14, finalistek súťaže fotobodelka Európy Slovensko 2014. Ak sa vám zdalo, že ich bolo 28, nie. Ako som povedal, dievčatá sa dvakrát prezlietli, dvakrát odločili na mole a stihli to, čo je dobré. Ja som vám ale nestihol povedať, že modely, ktoré ste videli teraz, si kľudne budete môcť pozrieť, alebo kľudne aj kúpiť na afterparty večer po skončení súťaže, že to boli značky Phil Joy, Skin, Sagan, Happy to Be a Bizutka.sk.